Vítam vás na tlačovej konferencii. Ako prvému by som dala priestor trénerovi, hosti Ondrejovi Dudovi. Tak, dneska myslím, že bol dramatický zápas. Domáci zahrali, myslím si, že veľmi dobre. Hlavne hrozili po štandardných situáciách. Prvých 15 minút mávali sme veľmi veľké problémy s nimi. Ozaj sa myslím, že aj po zmene toho kádra v Rimavskej sobote chlapci hrali veľmi dobre, čo musím vyzdvihnúť. My sme sa potom asi v 20. minúte z toho trošku spamätali, kde sme vyrovnali hru. Dali sme šťastný gól. Druhý počas zase začal tlakom domácich hráčov. Je zase šanatné situácie, sme mali problémy. No ale opäť sme ako nejak to ustali. Opäť sme vyrovnali hru a myslím si, že potom sme hrali už za zabezpečené obrany na rýchle breaky, kde nám jeden vyšiel, kde bola jedenáska. A ja si myslím, že o ten jeden gól sme si zaslúžili vyhrať. Gratulá super, ešte raz gratulujem k výhre. Chcel by som pogratulovať svojmu mužstvu, že akým nasadením hrali celý zápas. Myslím, že toto je cesta, ktorou môžeme ísť. Samozrejme, niektoré veci nám nevychádzali. Vieme, kde nás tlačí topánka. Nie je to až tak kvalitné, ako sme si predstavovali. Napriek tomu fakáni išli do posledných síl, dreli. Dobre padnú, pochválna slova trénera hosti. Napriek tomu si myslím, že keby rozhodca nepomohol, super by to nevyhral. Čiže by nevyhral, ale si myslím, že dosť výrazne ovplyvnil zápas. Neuznám vám dva góly v domácom prostredí, čo dosť je také, takže sme určite nespokojní.